každý bol súdený podľa svojich skutkov. Toto je smrť. Jeden z faktorov psychopatológie je promiskuita. Volám sa Soňa a som príživnička. Priživovala som sa v Bratislave, v Prahe, v Antwerpách a v Salzburgu. Dlho som žila v zahraničí, kde som parazitovala, ale potom som sa rozhodla vrátiť domov a parazitovať tu. A fungovať tu ďalej aj príživnícky. Urobila som tak preto, lebo Slovensko vyciciavam rada a verím v moju lepšiu budúcnosť. Nenechám sa odradiť. V pekle je veľa ľudí aj pre jeden ťažký hriech. Je tam jedno 14-ročné dievča, svätá Katarína Sienská hovorí, keby jej Pán Boh nedal silu, tak zomre od strachu. V pekle 14-ročné dievča jednu nemravnú knižku prečítala, jednu. A 14-ročné dievča a je tam, dolu. Jedna nemravná knižka. Psychopati majú vrodenú odchýlku v mozgu. Oni potrebujú chaos na to, aby dobre fungovali. Môže javiť známky agresívneho správania. Jeden z faktorov psychopatológie je promiskuita. Oni si vytvoria škatulky. Oni majú jednu škatulku ženu, ktorá mu porodila dieťa, druhú škatulku má ženu, ktorá ho bezmedzne obdivuje, napríklad kolegyňu v práci, ktorá ho chváli, ktorá ho podporuje, ktorá mu dvíja to ego. Tretiu majú nejakú sexuálnu guru a tak ďalej. Psychopát nehovorí to, čo robí, a nerobí to, čo hovorí. Keď vám psychopat povie, že on odchádza, on sa odsťahuje, tak na 99% sa neodsťahuje. To je akoby utopia. Očakávať, že psychopat nám urobí ľahkú cestu, to určite nie. Oni potrebujú chaos na to, aby dobre fungovali. Jeden z faktorov psychopatológie je promiskuita. V pekle je veľa ľudí aj pre jeden ťažký hriech. Je tam jedno 14-ročné dievča, svätá Katarína Sienská hovorí, bola v pekle, však to je milosť, nie pre ňu, ale pre nás. Hovorí, keby jej Pán Boh nedal silu, tak zomre od strachu. V pekle 14-ročné dievča jednu nemravnú knižku prečítala, jednu. Preklína otca, matku, učiteľa, spisovateľa, všetkých preklína. 14-ročné dievča a je tam, dolu. Jedna nemravná knižka. Však a môžeš mať, že ak aj tisíce hriechov, ak oľutuješ v pokore, uznáš svoj hriech, vyspovedáš sa, Boh ti odpustí. Čiže vidíš, jak je toto, keď znižuješ autoritu Božiu, Boh ti zniží autoritu. Nezabudni na to. A každý bol súdený podľa svojich skutkov. Toto je smrť. Smrť a podsvetie boli zvrhnuté do ohnivého jazera. Toto je druhá smrť, ohnivé jazero. A ak sa našiel niekto, kto nebol zapísaný v knihe života, bol hodený do ohnivého jazera.